Ahoj, ahoj všetci, tu Milan, zdravím vás u môjho prvého voiceover videa. Audio nahrávam na MacBook, takže tá kvalita je úplný shit, ale že úplný shit. A ako môžeme vidieť, začal som klasickým bicepsovým, kladivovým gumonaťahovaním a plynule som prešiel do ramien a do mojich krídiel, pretože každý muž chce mať dominantné a masívne ramená a chrbát, trapézy a krídla, a bicáky a triceps a brúšáky, prsia samozrejme, a nemôžem zabudnúť na nohy. Musím začať cvičiť nohy, pretože nohy mám slabé a na nohách budem stáť celý život, takže na budúce pridáme nohy. Ale teraz sa už venujme mojej izbe a mojej holej stene a mojimi chlpatými pazuchami. Mal by som si to asi oholiť alebo skrátiť, ale vidíme na pazuchy. Tu je moje ambientné osvetlenie. Ako môžete vidieť, stále ramená, prsia, trochu chrbát. Pokračujeme. Pekný záber na mňa, ako naťahujem gumu zozadu. Dúfam, že tam uvidím o pár rokov nejaký posun a nejaký progres. Takto cvičím asi 2 mesiace, som spokojný, baví ma to ďalej a dúfam, že už nikdy akože neprestanem. Tu ešte záber spredu, nič extra, nič zaujímavé. Pomaly môžeme prejsť na záver. Záverečný flexing. Pred spaním musí byť flex. Pracujeme na našom testosteróne. Chceme vidieť nejaký progres. A celkovo si myslím, že mám možno trochu krivú chrbticu. Mal by som zapracovať na mojom postoji. A pred spaním samozrejme okrem flexingu nemôže chýbať ani 30 klikov, len tak zľahka. Lietam si vzduchom, preciťujem to a tak, počítam si to. Kliky cvičím už niekoľko rokov, baví ma to, narastli mi prsia z toho, je to easy, môže to človek robiť skoro všade. Tu sa natiahnem a pridám ešte aspoň 5 pre svojich haters, pre svojich enemies a pre svoje bitches. Pomaly ukončíme toto video. Nezabudnite like, odber, koment, tips. Ahoj.